vám prispeli do tejto zbierky, ako ste vyberali, aký bol ten proces a prečo ste sa rozhodli práve pre fantastickú 55-ku? Prečo 55? Takže v podstate musím povedať, že ten nápad nebol náš. Od začiatku celá tá myšlienka je myšlienkou Peťa Šufliarského, ktorého sme spoznali minulý rok na Istrokone. On sa nám prihovoril a tak nejak nám dal toho povestného chrobáka do hlavy v tomto zmysle, lebo dovtedy sme vydávali viac menej naše vlastné knihy. Človek, keď je neskúsený, tak aby nikomu neublížil, aby nič nepokazil, tak si robí. My sme vravili, že ten sklený vrch je náš trenežer, že na ňom si to všetko vyskúšame a potom uvidíme, ako to funguje. Takže tak nejak sme to dovtedy nemali odvahu do toho namočiť niekoho iného. No a potom prišiel Peťo Šufliarsky, že skúsime, uvidíme, takí mladí autori by sa chceli, takí autori by sa chceli pridať, tak sme si povedali, že dobre, že budeme to robiť tým spôsobom, že to nebude súťaž, že to bude výber. A že teda budeme vyberať podľa vlastného vkusu a jediným takým nejakým mottom bolo zabaviť sa. Zabaviť sa v tom zmysle, niekto považuje za zábavu, keď sa zasmeje, niekto keď sa bojí, niekto keď sníva romantické príbehy. Tak aby v tom bolo úplne všetko, každá táto sféra, tak sme sa rozhodli, že budeme vyberať my traja a každý dá do toho ten svoj pohľad. Obzvlášť ja som teda hovorila, že také tie tvrdé niektoré scénky a ja to nemusím veľmi, mne to trošku vadí, takže som povedala, že ten mužský pohľad bude robiť Peťo. Takže to bol taký jeho výber, no a pomaly sme to začali tak nejako rozhlasovať, dali sme to aj na svoju stránku. Pomaličky sa nám začali ozývať autori, ktorí neboli veľmi známi a dosť veľa na tomto určite zaslúži pochvalu. Peťo Šufliarsky oslovoval autorov, Takže ste išli cieľene po nejakých konkrétnych autorov, alebo... My sme nešli cieľene konkrétne po žiadnych autoroch. My sme to dali v tom zmysle, nech sa zapojí kto chce ku nám. Peťo Šufliarsky zisťoval, pokiaľ som teda aj ja zistila, že slávne mená, zisťoval kto kde čo vyhral, akým spôsobom kto kde úspel, kde mal dobrú poviedku a posielali nám a my sme to ďalej potom hodnotili a ako pribúdali tie mená, tak sa nám potom začali objavovať aj autori sami sa nám začali hlásiť. Bol ten záujem taký, že nám to prerastlo úplne. Ja som myslela, že tam bude 12 poviedok. A koľko si teda mala, ste mali tých poviedok spolu? Nemám to spočítané, vôbec neviem. Zo začiatku sme si vraveli, OK, veď budú dve, nejako to bude, každý si môže poslať dve poviedky. Tam prví traja autori majú aj po dve, tuším. Potom už sme prestali príjmať dve poviedky, lebo už to bolo neúnosné. Tam sa nám u Moniky Kandríkovej Secentity napríklad stalo, že prihlásila poviedku. Super, zobrali sme ju, schválili za 5, poslala ešte jednu, poslala ešte lepšiu, tak sme ju znovu zobrali a potom už ku koncu sme neboli schopní zobrať dve ani v prípade, že boli naozaj dobré, lebo už sme to mali zahltené. Keď sme povedali deadline, tak sa nám ešte ozývali ďalší autori a ja mám mäkké srdce, tak ja vždycky som tak nejak, no dobre. Sa to rozrástlo na tých 55. A koľko to malo byť pôvodne? Pôvodne sme mysleli naozaj, že tam bude 12 autorov približne a že každý bude mať približne po dve také nejaké poviedky.